Krabičko z výstavy CS, mám tu Alcatel Idol X Plus, alebo Idol X Plus, záleží ako to povieme. Ten je trošku hrubší, lebo má 2500 baterku, je tu aj nový procesor, tá zadná stena už nie je softa, čiže je to také lesklé, je tu trošku jemný taký rýhovaný dizajn, ale na dotyk je to čisto lesklá plocha zachytávajúca otlačky. Fotoaparát pravdepodobne ostal rovnaký, hore máme vypínač, audio jack, tuto máme dve SIM karty, bude samozrejme aj verzia s jednou SIM kartou a jednou pamäťovou kartou. 16-gigová verzia reálne ponúka asi 10 GB voľného priestoru iba, takže aspoň v tomto prípade tomu tak je. Regulácia hlasitosti výrazne vystupuje nad povrch bočnej steny, takže sa celkom dobre s ňou pracuje. Tlačidlá ostali pod displejom, štandard, naspäť, domov a options alebo možnosti. Tie možnosti sú využívané normálne. Teraz sme predstavovali Oppo N1 prístroj a to tlačidlo možnosti nebolo využité naplno, takže tu je to úplne štandardne, ako v každom normálnom Androide 4.2.2. Podržaním prsta na domácej obrazovke môžem sa takto pridať widgety. Skúsim si ťahu hornú lištu. Tu sa nachádzajú informácie, prepojenie s predávačom hudby a keď skočím do skratiek, tak tu možno nájdem aj rýchlu reguláciu hlasitosť jasu, aby som to trošku znížil, aby by ste to mali, tak je to lepšie aj pre vás. Tu máme vstup do menu a celkovo môžem povedať, že vlastne, ak sa vám páčil už model Idol X, tak toto je len trošku hrubšia verzia s lepšou batériou a silnejším procesorom. Ja by som do nej určite išiel, aj napriek tomu, že sa mi tá staršia verzia páčila viac. K batérii ani k ničomu inému sa vzadu dostať neviem, aj keď to vyzerá ako, táto tmavšia verzia vyzerá skoro ako Samsung Galaxy 4, Galaxy 4 Mini. Biela verzia je oveľa krajšia, budem sa snažiť ju nafotiť a nájdete ju minimálne v základnom infe alebo v nejakom špeciálnom článku z CESu na www.fony.sk. Sledujte naše videá na jeden záber, nebudem sa tomu dlho venovať, pretože určite ho budeme mať na recenziu a v tomto roku sa dostane aj na trh a my už vás samozrejme informujeme o tomto produkte oveľa podrobnejšie z domáceho štúdia. Dovidenia pri ďalšom videu, ďakujeme za sledovanie.